Polícia už má zoznam 80 poškodených, ide zväčša o sociálne odkázaných, ktorí tvrdia, že pod novú zmluvu svoj podpis nedali. Ani Igor Dužda. Na podvod upozornil a teraz sa neznámy písateľ vyhráža jemu a jeho deťom. List podal na Prešovskej pošte. Je to akože poľutovania hodná situácia a je to netaktné, nepekné, nekorektné tohto pána, že takto rieši svoje veci. Originál listu už Igor Dužda zaslal okresnej prokuratúre. Pod textom sú iniciály VD. Okresná prokuratúra Prešove prijala trestné oznámenie menovaného po jeho vyhodnotení. Toto oznámenie zaslala na vybavenie na príslušné obvodné oddelenie policajného zboru. Vyzerá to tak, že píše to nejaká tretia osoba a kde obhajuje toho pána, ktorý robil tie prihlášky do poisťovní. Na prihláškach je podpis, ale aj číslo agenta. Poisťovňa Union prípad rieši tiež. Polícia ešte nikoho neobvinila. V prípade je vedené trestné stíhanie vo veci trestného činu poškodzovanie cudzích práv, ako aj vo veci trestného činu podvodu. V prípade zistenia protiprávneho konania akéhokoľvek zamestnanca prichádza k okamžitému vyvodeniu zodpovednosti a ukončeniu pracovného pomeru. Polícia však pred mesiacom prijala ďalšie oznámenie. Posledný prípad oznámenia je zo 14.10. Aj v tomto prípade vedieme trestné stíhanie. V okrese nejde o prvý prípad prepoistení. V minulosti sa podvody vyskytli vo Varhaňovciach či Hermanovciach, teda tam, kde žije početnejšia rómska komunita. Diana Murdziková, RTVS.